Ďakujem za slovo. Dobrý deň, dámy a priatelia. Náš startup je jeden z príkladov, ako práve Living Lab môže fungovať. Vznikli sme na Mendelovej univerzite v Brne, s ktorou dodnes spolupracujeme. Všetky veci, ktoré robíme, všetky tie AI nástroje, ktoré potom nasadzujeme aj v mestách, tam priebežne testujeme a je z toho pomerne zaujímavá spolupráca. O čom dnes budem hovoriť, tak sú problémy a riziká AI na úradoch. Ja som pozeral včera aj dnes všetky prednášky, boli úplne skvelé, ale treba si uvedomiť, že Slovensko má 3000 municipalít a väčšina z nich má menej ako 1000 obyvateľov. Pre nich väčšina týchto riešení, ktoré sa tu prezentujú, sú too much, too heavy. Je to pre nich strašný overkill. Zároveň, ale z druhej strany sú na nich kladené proste nároky, aby používali nejakú AI. V praxi to potom vyzerá tak, že väčšina miest používa proste ChatGPT. A väčšina z nich si ten nástroj ani neplatia. Čo je veľký problém v kontexte verejnej správy, ale aj napríklad na univerzitách, pretože tá firma na vás potom trénuje tie svoje modely na tých osobných údajoch tých občanov a to sú presne problémy, ktoré riešime. Takže prvá vec, ktorú treba vyriešiť, ako vybrať správny AI nástroj. ChatGPT je ten najhorší, pretože za tým tiež stojí firma, ktorá má nejaké náklady, stále je strátová a je na ňu obrovský tlak od investorov, aby generovala zisk. Takže určite mnohí z vás si všimli, že ten ChatGPT sa stáva akoby hlúpejší a hlúpejší. Takže pozrieme sa na to, aké sú alternatívy, ako si vybrať ten správny AI nástroj a prečo sa nespoliehať vždycky iba na tie americké. Pretože zase určite ste si všimli, že posledné mesiace a roky si Donald Trump veľmi pohneval Európsku komisiu, a v Nemecku už vidíme, že Európska komisia zakazuje v štátnej správe niektoré americké technológie. Dokonca aj také samozrejme ako Microsoft Word alebo PowerPoint a podobne a núti vlastne úradníkov pracovať s alternatívami, ktoré sú európske a ktoré sú open source. Takže je možné, že za pár rokov príde takýto tlak z Európskej komisie a ten ChatGPT vám na úradoch a v štátnej správe zakážu. Ďalší problém, ktorý existuje, tak je samozrejme GDPR a vlastne ochrana osobných údajov. Keď občan príde na úrad, dá vám nejaký dokument, tak on vám dal súhlas, aby ste spracovávali jeho údaje. Ale už vám nedal súhlas s tým, aby ste tie jeho osobné údaje nahrali do ChatGPT a poslali ich do USA. Takže pokiaľ toto urobíte a tie dáta ako neanonymizujete, tak v podstate porušujete zákon a porušujete GDPR. Takže treba si zodpovedať tieto otázky. Ďalší problém, halucinácie. Budeme sa k tomu podrobne venovať asi za pol hodinu. V tejto miestnosti budem mať hodinový workshop, kde to preberieme podrobnejšie, čo to je, prečo sa to deje a ako tomu predchádzať, ale veľmi v rýchlosti. Keď si vyberáme AI nástroj, treba uvažovať, aké má kontextové okno. Kontextové okno je počet tokenov, ktoré si ten AI nástroj dokáže udržať akoby v operačnej pamäti. Tokeny sú v podstate slová, počet slov. ChatGPT, ono sa to mení, takže úplne sa nesústreďme na tie čísla, ale má povedzme 64 000 tokenov kontextové okno. To je nejakých 60 000 slov. To znie, že je to ako dosť, ale keď stavebný zákon má 200 strán textu, tak týchto 200 strán sa nezmestí do toho kontextového okna. Takže keď úradník potrebuje riešiť nejakú životnú situáciu, môžem postaviť garáž 2 metre od susedovho plotu, takto AI by sa malo v správnosti pozrieť na ten stavebný zákon, celý si ho načítať, pochopiť a nájsť tam tú odpoveď. Ale do toho kontextového okna sa ten zákon nezmestí. Obecne viac ako 100 strán sa tam nezmestí. Takže tam je potom ten problém, že ja dám jednu otázku, či GPT, ono mi to nájde nejaký zákon, ten zákon je správny. Ono to našlo a citovalo správny zákon a dalo mi to nejakú odpoveď. To je úplne jedno, čo to je. Proste povedalo mi to, lehota sa nestanovuje, zákon to nestanovuje, neobmedzený čas. Ten istý dotaz som dal ChatGPT znovu mi to citovalo správny zákon, ale už mi to dalo inú odpoveď. Zrazu lehota je 30 dní. Pretože ono sa to do toho kontextového okna proste nezmestilo a za každým, pri každej otázke to vlastne zoberie z toho zákona inej časti textu. Takže ďalší problém. Potom samozrejme chýba kontext mesta. Zase v tom masterclassi, ktorý budem mať, si budeme ukazovať, ako správne promptovať tie AI nástroje, aby ten AI nástroj dostal ten kontext. Väčšina ľudí napíše, urob mi stratégiu pre naše mesto. Ale nenapíše tomu, či sme malé mesto, veľké mesto, či sme viac turisticky zameraní, koľko zamestnancov.
a nedá tomu ten kontext. Takže toto sú ďalšie problémy, nemám na to úplne teraz časový priestor, ale budeme sa o tom baviť, ako písať prompty, hlavne na úradoch, ale dá sa to použiť aj v kontextu univerzity napríklad, a ako školiť zamestnancov a podobne a podobne. No a ako by mal teda vyzerať ten správny AI asistent? Ako som spomínal, mal by byť ideálne z EU, tam je zatiaľ v podstate ten nástroj jeden, je to Mistral, ale postupne vznikajú ďalšie. Hľadajte RAG. RAG je technická architektúra, už to tu zaznelo. Je to architektúra, kedy ten AI nástroj nečerpá iba z tej knowledge base toho modelu, ale čerpá aj z nejakého iného externého dátového zdroja, napríklad vaše interné smernice, dátové zdroje, webové stránky a podobne. A čomu sa potom venujeme v našej firme, tak jak to zase spraviť tak, aby to bolo ako bezpečné, aby sa tie dáta neposielali niekam inam. AI by mali fungovať ako agenti, nie len ako chatbot, ale ja sa ráno zobudím a AI agent mi povie, dneska máš 4 meetingy so starostami, takže daj si niečo, obleč sa niečo pekné, bude pršať zároveň, tak si zober dážnik a vlastne proaktívne ten AI agent je nadstavený, aby každé ráno, každý deň mi sám poslal správu, prečítal si správy, vyfiltroval z toho, čo je pre mňa zaujímavé, v kontexte toho úradníka zase v závislosti, či sú úradné hodiny alebo nie, čo prišlo do podateľne, aby proaktívne vlastne robil tie veci. ChatGPT samotný samozrejme nestačí, treba to integrovať na existujúce nástroje. Spisová služba, informačný systém, legislatívny systém, čokoľvek, ale hľadajte proste nástroje, ktoré sa dajú napojiť, pretože bez toho kontextu tých interných smerníc toho mesta tak to nedáva zmysel. Samozrejme hľadajte firmy, ktoré majú certifikácie. Takto funguje RAG technicky, nie je na to úplne priestor to vysvetľovať, ale hovorím, keď by ste to niekedy hľadali, tak môžete nájsť takéto obrázky, kedy máme nejaký veľký jazykový model, máme nejaký vstup od užívateľa, ale vstupuje tam ešte vlastne nejaký dátový zdroj, čož môže byť tá spisová služba, interné smernice, webové stránky a to všetko smeruje s tým užívateľským promptom do toho modelu, tento potom spracováva a potom má oveľa lepšie odpovede, pretože má všetok ten kontext. Tak, aké sú možnosti, sledujem čas, koľko mám ešte času, aké sú možnosti, na čo všetko sa to dá napojiť a podľa toho, na čo to chcete napojiť, tak podľa toho si aj vyberiete váš ideálny AI nástroj. Mám tu nejaké také najpopulárnejšie, zase pokiaľ používate Gmail a ste zvyknutí na Google Workspace, tak použite Gemini, ten je ako od Google, takže to majú krásne integrované. Praxi je taká, že väčšina ľudí stále ten GPT, ale vidíte tamto kontextové okno, úplne to nestačí. Claude, taký ako zlatý stred, Perplexity, super na vyhľadávanie a európsky startup Mistral. Na čo narážame veľmi často, paradoxne aj v štátnej správe, sú tieto dva nástroje, Grok a Deep. Ľudí to láka, pretože sú zadarmo. Tak veľa ľudí akože skúša ten DeepSeek, dokonca aj programátori vo firme dávajú tam proste tie zdrojové kódy z toho codebaseu, pretože chcú ušetriť $20 mesačne, ale keď sa DeepSeeku opýtate, či by mala byť v štáte demokracia, tak vám povie, že nie, že to je blbosť. Takže asi to netreba komentovať, DeepSeek určite nepoužívať, určite nie v štátnej správe, pretože proste je tam určitý ako propaganda z tej čínskej strany a rovnako ani Grok, síce od Elona Muska, ktorý robí pomerne zaujímavé veci, ale od Elona Muska je rovnako sociálna sieť X, ktorá je v poslednej dobe plná rôznych dezinformácií a proste hlúpostí, takže ten Grok primárne čerpá z tej sociálnej sieti X, takže zase pre kontext verejnej správy univerzity určite nepoužívať Grok. Potom je tu ešte jeden nástroj, Aurora, tu robíme my. Nechcem, aby to bola ako reklama, že náš nástroj je najlepší, nie je najlepší, nie je možno taký robustný zatiaľ, ako napríklad Claude, ale snažíme sa riešiť tie problémy tých ostatných AI nástrojov, ktoré som prezentoval a snažíme sa robiť nástroj, ktorý bude možno nevie moc dobre programovať, to určite nie, ale bude lepší pre ten kontext toho úradníka v tej malej alebo aj veľkej obci. Pár obcí, hlavne v Česku, už to využíva tento AI nástroj, takže kľudne sa mi ozvite, dám vám referencie, môžete zavolať priamo pani starostke a podeliť sa s nimi o nejaké tipy. Tu je ešte nejaká sumarizácia, takto vyzerá asistentka. Čo je dôležité, nemusíte tie prompty, ktoré ako úradníci
alebo aj zamestnanci univerzít najčastejšie riešia robiť ručne. Máte ich tam preddefinované, máte tam nejaké vlastne prompty od nás, takže je to pre vás oveľa jednoduchšie. No a to je z tej mojej strany asi všetko. Týmto by som vás rád zároveň pozval na ten mastermind, kde si tieto veci prejdeme zase prakticky. Ukážeme si, ako to správne promptovať tie AI nástroje, na čo si dať pozor, aké sú ďalšie možnosti AI v mestách a obciach, rôzny voiceboti na telefónnu linku, chatboti na webové stránky alebo nejaká automatizácia. Tak, to som v podstate povedal a to už sú v podstate len detaily. Pokiaľ by ste mali záujem stiahnuť si e-book o tom, ako AI implementovať do vášho mesta alebo organizácie, tak nasnímajte QR kód, je to asi 20 strán nejakých praktických informácií. Zároveň tam nájdete nejaké najpoužívanejšie prompty, ktoré naši zákazníci vlastne používajú s tým AI. Môžete si ich skopírovať a uvidíte, ako fungujú. To je za mňa všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme, to bol Andrej Gono.